Ko sa paní politici zase krásně na nás usmievajú. Idú voľby, potrebujú naše hlasy. Nie, nie. Znovu im na ich krásne reči nenaletíme. Máme alternatívu. Naše hlasy dáme robotníckej strane Rosa. Rosa nechce vládnuť. Rosa im iba chce pripomínať, že sú tu aj obyčajní ľudia, na ktorých dopady za ich divné vládnutie sú najťažšie. Ľudia, keď nechcete plakať zas, dajte nám svoj hlas. Robotnícka strana Rosa má 24. Číslo 24 symbolizuje, že 24 hodín denne chceme bojovať za vaše práva. A my to aj ubojujeme. K tomu ale potrebujeme vašu dôveru.